Ahojte, pekný deň všetkým, ktorí momentálne sledujete alebo počúvate podcast alebo videokast Cloudy, ktorý má síce v názve slovíčko cloud, ale nie je len o cloudoch, ale je aj o bezpečnosti v online svete a nových informačných technológiách. Dnešná téma má iba 3 písmenka SEO, alebo teda SEO. Čo to všetko je, čo to všetko zahrňa, tak to už si budem dnes hovoriť s mojím hostom, ktorý je Libor Toporcer. Libor, ahoj. Ďakujem pekne za pozvanie a ahoj. No naopak, my sme radi, alebo ja som rád, že si prišiel. Táto téma, ktorá sa volá SEO, zahrňa celkom dosť vecí. Pre mňa ako skôr takéto laika je SEO samozrejme hlavne o vyhľadávaní, aby som bol na vrchných priečkách vo vyhľadávačoch, ale ono to nie je len o tom. SEO sa dá zahrnúť už do marketingu, tak povedz svojimi slovami teda, že čo vlastne to SEO je? Ono to vyhľadávanie je taká tá špička ľadovca, to čo chceme akoby dosiahnuť, alebo čo je takým marketingovým výsledkom, čiže získať návštevnosť z organických výsledkov vyhľadávania, čiže či už na Google, ktorý je najznámejším vyhľadávačom tuto v našich končinách, ale vo svete máme aj iné ako Yahoo a Bing. No a podstatou je dostať sa na popredné pozície a získať návštevnosť z organických výsledkov vyhľadávania. Ten ľadovec pod vodou a celá tá práca, ako sa dostať na popredné pozície, sa skladá z viacerých častí, ale verím, že o tom si dneska poviem. Jasné. Ono to, tak ako si spomínal, nie je len o Google, alebo teda vyhľadávačov ako takých, ale ono už sú to aj iné weby alebo iné svety typu YouTube, môžu tam byť aj Facebooky, Instagramy, všetky sociálne siete. Aj tam je dôležité SEO však. Ono pri tých sociálnych sieťach až úplne nie. Tá indexácia obsahu, ktorý na sociálnych sieťach je trošku ťažšie dostupná ako webové stránky bežné, ale áno, YouTube je taktiež formou vyhľadávania, takže je možné optimalizovať obsah, aj video obsah, čiže aký nahrávame na YouTube. A Google pri zohľadnení výsledkov vyhľadávania v podstate sa snaží uspokojiť zákazníka, to znamená, že či mu predhodí video, či mu predhodí odkaz na sociálne siete alebo mu predhodí web, tak to už je na tom momentálnom stave. Čiže to, čo zákazník chce, tomu ponúkne, ale spravidla tie sociálne siete sú akoby až v nejakom druhom slede. Je to preto, že ťažšie sa pristupuje Google k takémuto obsahu. OK, ale ide teda o v podstate povedané, že o najrýchlejšie a možno najefektívnejšie vyhľadanie osoby, firmy alebo nejakej služby a v neposlednom rade asi aj tá konverzia toho prekliku a v tom najlepšom prípade aj teda nákupu alebo teda objednanie služby. Presne tak. Google v podstate chce uspokojiť užívateľa, ako som začal hovoriť, čiže on hľadá najrelevantnejší, najlepší obsah pre daného užívateľa v danej situácii a môžeme to mať ako slovo googliť, že keď príde človek a vygoogli si nejaký termín, vygoogli si výraz, tak cieľom Google z dlhodobého horizontu je uspokojiť jeho potreby a podhodiť mu taký obsah, takú podstránku, ktorá uspokojí jeho potrebu. To znamená, že za tým celým pozadím je presne užívateľské správanie, čiže Google chce spokojných užívateľov. Google a priori nechce podhadzovať obsah, ktorý je jemu lepší, ale Google chce uspokojiť zákazníkov preto, aby sme Google používali neustále. Aby sa ten pocit uspokojenia stal pravidelnou súčasťou vyhľadávania a aby sa nestalo, že keď ja budem hľadať pánske košele a uvidím pánske trička, tak asi neprídem znova na Google a nebudem hľadať, alebo na Yahoo, alebo Bing, alebo na YouTube, tak ak mi predhodí zlý obsah a neuspokojí to moju potrebu, tak jednoducho ten zákazník nepríde. Aký je rozdiel, lebo príde mi to už také s takým tým backgroundom toho obchodu, aký je rozdiel medzi PPC reklamami, teda pay-per-click reklamou a medzi SEO? Rozdiel je v tom, že PPC je samostatný vesmír marketingu aj SEO, ale v podstate vo vyhľadávaní prichádzajú spolu do kontaktu, pretože prvé pozície predhadzuje Google platené, to znamená, že v režime PPC, je to prostredníctvom nástrojov Google Ads, Bing Ads, každý z tých vyhľadávačov má svoje platené a prvé odkazy sú platené, to znamená, že užívateľ si kupuje ten klik. Čiže každý jeden klik, ktorý užívateľ
klikne na danú reklamu, tak za ňu zaplatí a následne po týchto platených odkazoch prichádzajú organické výsledky vyhľadávania a to je vlastne SEO. Čiže rozdiel je v tom, že pri PPCčku platím za taký ten momentálny aktuálny výkon a ako náhle vypnem reklamu alebo sa prispôsobia nastavenia, tak sa reklama prestane zobrazovať, než to organické výsledky vyhľadávania majú dlhodobejší charakter. To znamená, že v tom vyhľadávaní ostávajú dlhšie. Čiže dá sa povedať, že SEO je taký beh na dlhšiu trať. Presne tak, to je najzásadnejší a ten hlavný rozdiel voči PPC a SEO, kde v PPC je to veľmi momentálne. A nastaviť si pre dané kľúčové slovo zobrazovanie sa o vyhľadávaní vie byť rozmedzie 24 až 72 hodín a ak človek nastaví kampane, nastaví rozpočty ceny za klik, tak sa tam vie dostať relatívne rýchlo, ale organické výsledky vyhľadávania je investícia do budovania obsahu a stránky a to získavanie si popredných pozícií trvá nejaký čas, ale ten hlavný efekt z toho je, že tá pozícia potom vie ostať dlhšie. Samozrejme, nie je to do nekonečná, ale musí si ho keby udržiavať. Ale to je zásadný rozdiel, že vypnem reklamu a tá kampaň sa vypne do pár minút, ale SEO ako keby tam ostáva v tých pozíciách. Dobre, ako sa nastavuje dobré SEO? Pretože takisto je to taký základ, keď niekto si ide urobiť web stránku, nadizajnovať alebo skrátka poskladať, postaviť, tak hneď sa tam dáva a urobíme aj dobré SEO. Tak čo všetko musí dobré SEO obsahovať a ako sa nastavuje? Na začiatku by som povedal, že hlavný rozdiel, že SEO nie je jednorázová činnosť. A aj keď sa to pri niektorých situáciách zdá, ale je to kontinuálna optimalizácia stránky, než to keď si naprogramujem webovú stránku, tak tá drvivá väčšina časti práce sa spraví v nejakom bode 0 a 1 sa odovzdá web, ale SEO sa postupne buduje. SEO sa skladá tak a priori z 3 častí. A prvá časť SEOčka, čo vlastne v rámci SEO robíme, tak prvá časť je technická časť SEO, a súvisí to viac možno s developermi, s programovaním a je to určitý zoznam štandardov, ktoré musia byť zohľadené pri webovej stránke. Či už je to mobile first, to znamená, že aby bol web načítaný na mobilnom, aby bol responsívne. Na tých device-och. Presne tak. A rýchlosť načítania webu, užívateľské správanie, to, aby sa Google dokázal dostať k tomu webu, to znamená, že aby bola indexácia sprístupnená a je to taký súbor technických vecí. To je prvá časť, ktorá keby môže niesť charakter jednorázového, čiže ak sa spraví veľmi dobrá práca, tak ten technický stav je ako keby sme stávali dá sa povedať ten základ. Presne tak, je to ten základ, ktorý vybudujem, ale samozrejme, že treba ho pravidelne kontrolovať a sledovať, či je všetko v poriadku. Druhá časť SEOčka je obsahová. Je to akoby tá rozšírenejšia kontinuálna činnosť a je to presne tá špička ľadovca, ktorá trčí z vody a... Sú to tie kľúčové slova. Presne tak. Je to ten obsah, ktorý pokrývame a snažíme sa zachytiť to, čo som aj hovoril v začiatku, že užívateľ Google chce spokojných zákazníkov, to znamená, že Google chce uspokojiť potreby vyhľadávania a k tomu súvisí obsahová časť SEO, to znamená, že je to pokrývanie obsahu. To znamená, že pokrývame obsah na výrazy, ktorými užívateľia vyhľadávajú na Google. No a treťou časťou SEO je taký, dáme to, že strecha a je to domain rating alebo hodnota webovej stránky, ktorá potvrdzuje takú tú kvalitatívnosť toho webu. A ten domain rating sa získava spätnými odkazmi, silou brandu alebo vyhľadávaní a dĺžkou, ako dlho je stránka vonku a je to keby taká celistvosť toho celého. A môže nám negatívne uškodiť napríklad aj zlá recenzia? Aj na základe toho? Môže nás niekde posúvať vyššie alebo nižšie? Vyhľadávanie? Nemyslím si, že priamo, že dostanem veľa negatívnych recenzií, to nie. Skôr to, že sa hovorí o nejakej firme, je konec koncov vec, ktorá ovplyvňuje, jedna z faktorov, ktoré môže ovplyvniť tento domain rating. Pri SEOčku nie je exaktne dané, ktoré aktivity sú dobré a zlé, alebo respektíve, že ak to porovnám s PPCčkom a s Google reklamou, tak v Google reklame je to také exaktnejšie, to dá podchytiť viacej. Je to aj preto, že Google dáva kompletný support ku Google Ads, k PPCčku, lenže SEO je v podstate
prispôsobenie obsahu pre indexáciu Google, lenže Google nehovorí presne, že robte toto, aby ste sa dostali na popredné pozície, ale je to skôr o analýzach, je to presne akcia versus reakcia. To znamená, že pátram po veciach, ktoré sa dejú a snažím sa dohľadať alebo domerať, aký to má vplyv na výkonnosť. Ale je to teda určite o šikovnosti človeka, ktorý ti to SEO pripravuje alebo nastavuje. Už si to načal, ale predsa len sa spýtam, že malo by sa aj SEO meniť v čase? To znamená, že urobil som nejakú prácu, nastavil som spokojný, ide to, mám tam konverzie, fiči, všetko, ale po nejakom čase teda by som sa asi na to mal pozrieť. Ako často je dobré to meniť, respektíve vyhodnocovať tú úspešnosť? Čo treba proste za tým ešte urobiť, aby to SEO stále šlapalo najlepšie ako môže? Opäť, keď to rozbijem z tých troch častí, tak z pohľadu technického stavu treba pravidelne kontrolovať, že či Google nevydá nejaké nové updaty, zmeny. Jeden z takých veľkých updateov bol Core Web Vitals, ktorý Google vydal informácie o tom, ako sa prispôsobuje a mení algoritmus Google, čiže takýmto veciam sa treba potom v čase prispôsobovať. Jedna z väčších vecí, ktorá nás určite čaká v najbližších rokoch, mesiacoch, je prispôsobenie sa pre AI, pre ChatGPT a postupne sa bude aplikovať AI do vyhľadávania, ale to je samostatná téma. Druhá časť, a to je tá kontinuálna, čiže čo robiť z dlhodobého hľadiska pravidelne v prípade obsahovej časti SEO je o tom pokrývaní slov. A tam je tá dynamická časť, pretože ak ja dneska pomenúvam vec nejako, že je to aj pohár na vodu, ale môže sa zmeniť trend, môže sa zmeniť užívateľské správanie, môže sa zmeniť celý ten koncept, ako užívateľia rozmýšľajú. A tomu prislúcha pokrývanie slov, k tomu prislúcha pokrývanie tém. Ak dneska hľadám pohár, ale zajtra budem hľadať nádobu, tak ak som sa celý čas obsahovo sústredil na slovo pohár, ale nesústredil som sa na slovo nádoba, a automaticky, ak sa zvýši hľadanosť slova nádoba, tak sa musíme tomu prispôsobiť. Takže to je ten beh na dlhé trate, ale nie je to, že mám to, check, zaverím task a hotovo. Je to pravidelne, treba pravidelne analyzovať a sledovať kľúčové slova, ako sa vyhľadávajú, aké sú priemerné mesačné hľadania a sledovať tých mojich zákazníkov, tú moju cieľovú skupinu, ako sa správajú, a ak menia svoje to správanie, majú tendenciu meniť témy vyhľadávania, tak k tomu treba prislúchať potom. Jasné, ono to samozrejme súvisí s tým, že vyhodnocuješ teda tú úspešnosť toho celého, ako to funguje, tak jasné, že k tomu robíš aj tie niekedy kozmetické, niekedy väčšie zmeny. OK, ako meriame úspešnosť SEO? To je inak veľmi kontroverznejšia téma. Veľa aj marketérov sa keby pozerá na to tak, že SEO sa ťažko vyhodnocuje. Dá sa všetko vyhodnocovať. Dá sa na to pozrieť iba tou výkonnostnou metodikou, že OK, mám tu toľkoto preklikov, alebo už potom merám do hĺbky, teda OK, naozaj tá konverzia, že reálne si niekto u mňa niečo nakúpi. Vyhodnocovať sa to dá určite v nástrojoch ako je Google Analytics, Plausible, analytické nástroje, ktoré sledujú celkovú návštevnosť užívateľov v rámci webovej stránky. Určite odporúčam používať nástroj Google Search Console, ktorý dokáže reportovať výkonnosť webu v organických výsledkoch vyhľadávania, je tam opäť nejaké ďalšie dáta. A tretia časť, kde sa dá vyhodnocovať SEO, tak sú na treťostranové aplikácie, ako je Ahrefs, Marketing Miner, Collabim, kde je možné sledovať nejaký trend, tendenciu a dávať si to do pomeru trhu. Že ak mi téma nábytok rastie, ale ja konzistentne padám, tak niekde robím chybu. Takže áno, dá sa to, ale nie je to tak exaktnejšie ako na tom PPCčku, že ten výkon sa tam skrz konverzie dá merať lepšie, ale zase, ak si uvedomíme, že kontext SEO v nákupnej ceste, tak SEO nie je a priori tá fáza, nie je to ten úplne, že koncový výkonnostný model, ale celé SEO sa nachádza v fáze See a Think, ak to zoberieme z pohľadu See, Think, Do, Care, tak je to v tej fáze, kde si užívateľ robí prieskum trhu, kde hľada dostupné možnosti, kde hľada obsah, ktorý si bude študovať, pozerá si tie videá o tých produktoch, prečíta si tému, čo je cloud, ako implementovať cloud do firmy a podobne. Čiže
je to skôr v tej marketingovej stratégie nie exaktne výkonnostný model. Samozrejme môže byť, ale je to skôr takým ten nápomocný model. Môže byť SEO nejakým spôsobom automatizované a nebude aj platené, že mám nejaký tool na to, že mi to niekto zvonka, alebo nejaký soft zvonka automaticky robí a nebodaj si priplácam za to, aby som v tých pozíciách bol vyššie, alebo to už je čisto potom tá PPC reklama. Presne tak. Ak to má byť o tom, že si platím, tak je to ten PPC model. SEO je lepšie synonymum je investícia. Investícia do obsahu a stránky, ktorá mi prinesie ten revenue alebo ten zisk v tom, že som konzistentnejší a dlhodobejšie pokrytý. SEO je súbor vecí, ktoré treba zvládnuť. Čiže neexistuje nejaký čarovný nástroj, kde dám 200 eur a rob mi výkon SEO, to proste nie. Hej, že čiže nefunguje to tako. Je to súbor aktivít, ktoré treba zvládnuť, ktoré treba mať jednak nastavené, s ktorými treba pracovať. Všetko má plusy a minusy. Aké nevýhody má SEO? Nevýhody SEO má v tom, že ten efekt nie je vidieť hneď. To je nevýhoda. To znamená, že ak robím aktivity a začínam so SEO, tak ten nábeh nie je hneď ako v PPCčku. V PPCčku to vie byť kľudne do mesiaca. Pokrývanie konkurenčných kľúčových slov a v vysokokonkurenčných segmentoch môže trvať pol roka, rok. To sa zdá v niektorých prípadoch až veľmi skľúčujúce, že ja vlastne rok budem investovať do SEO, ale on to vôbec nemusí prísť. Takže to je tá nevýhoda. Ale ja by som to naopak pretočil na tú výhodnú časť. Čo je výhodou SEO je, že ak si začnem tvoriť obsah a budem uspokojovať potreby zákazníkov a nerobím to iba pre SEO, tak si budujem content marketing, ktorý má potom dve fázy, že môžem ho produkovať na sociálnych sieťach, môžem ho využívať v mailingu, môžem ho využívať kdekoľvek a zároveň ten pridružený efekt v tom je, že získam aj návštevnosť organiky. A druhá vec je, že ak sa tá investícia pretaví v SEOčku, tak trvá dlho. Že tie pozície slov sa už potom udržiavajú, že je to, akoby dostanem sa niekam a to udržiavanie nie je tak náročné ako v PPCčku. Tie PPCčku stále každý ten klik je proste platený. No, a tam takisto aj výšku tej hodnoty toho kliku ovplyvňujú veci. No tak jasne, že to je skrátka iné. No dobre, je teda, dá sa povedať úplne laicky, že čím som vyššie vo vyhľadávači, tým lepšie SEO mám nastavené? Je to cieľom. A ono miera prekliku, alebo teda ten percentuálny pomer získania klikov z toho vyhľadávania sa rapidne zvyšuje pozíciou. Najlepšie a drvivá časť klikov sa deje na 1. a 4. pozícii a každou ďalšou pozíciou tá miera prekliku, čiže pomer, koľko ľudí vyhľadalo daný výraz konverzia skrátka. A koľko ľudí na to reálne kliklo na môj odkaz, sa rapidne znižuje. Čiže cieľom je naozaj, že dostať sa na prvé 3-4 výrazy. A on súvisí s tým, že ak sa na to pozrieme z pohľadu užívateľa aj nás, že aká je rýchla doba, príde užívateľ na Google a vyhľadá pánska košela a väčšinou ľudia chcú čo najskôr ten efekt dostať, takže preto ten pomer klikov klesá s nižšou pozíciou v závislosti od tej konkurencie a od tej situácie na trhu, že ak som schopný hľadať nejakú špecifickú vec, tak viem prejsť aj na 50. odkaz, ale tá pravdepodobnosť je veľmi malá. Dobre, už sme hovorili o výhodách, respektíve prečo sa SEO venovať, ale prečo sa SEO aj nevenovať? Je aj taká situácia? Je určite. Je to v prípade, ak podnikám, ak môj obsah alebo môj web je v takej trhovej situácii, kde ľudia nechodia na Google. Môže byť kľudne, napríklad takým jedným prípadom je aj gastro. Reštaurácie, bary, je to väčšinou o tom, že buď poznám reštiku, buď mám referenciu, prípadne idem na Google Maps a hľadám v mojom okolí. Áno, aj v Google Mapách sa dá robiť. Je to nejaká forma SEO, ale taká tá najznámejšia SEO, že pokrývanie organických výsledkov vyhľadávaní sa netýka. Čiže ak som v segmente, ktorý užívateľe nevyhľadávajú na Google alebo teda vo vyhľadávačoch, ak mám zlý web, to znamená, že ak ho neviem optimalizovať, ak tam mám naozaj že technické problémy, ktoré v tomto momente neviem prekonať, tak zbytočne sa budem venovať SEO, keď technickú časť ma bude ťahať dole.
tretí čas, ak nie je čas a priestor na obsahovú optimalizáciu. Čiže tvorenie toho obsahu a pokrývanie obsahu, ak na to nemám kapacitu, tak sa tomu nebudem venovať. Prípadne, ale takáto štvrtá časť, čo mi napadá, je taký ten microsite. Ak mám web, ktorý je čisto prezentačný a nemám možnosť tvoriť podstránky, tak microsite je v podstate alebo taký one-pager, že iba jednostranová stránka je veľmi ťažko indexovaná a pokrývaná Google. Čiže ono vlastne aj sa ide viac do hĺbky, hej? Čiže čím viac podstránok, čím viac informácií, tým jednoduchšie skrátka ono pracuje vlastne sa. ako Google zistí ten obsah, tak Google má robota, Google robot, ktorý má svoju databázu webov a on v podstate crawluje a indexuje weby a on hľada na nich ten obsah. On si keby vytvára internú databázu obsahu a v momente, keď ja prídem na Google a dám vyhľadať čokoľvek, tak Google v tej mikrosekunde si prejde svoju databázu a vyhodnotí, že toto je najlepšia podstránka, toto je najlepšia URL adresa pre tento dopyt. Čiže, ale ak mám one pager a nemám žiadne podstránky, mám iba jednu podstránku, kde mám všetky informácie, tak ťažko takýto web môže podhodiť, keďže nie je tá podstránka venovaná danej téme, ktorú užívam. Ale napriek tomu môže aj ten one page byť skrátka pre mňa relevantnejší ako niečo, čo ide do hĺbky. Ak áno, tak to podhodí. To môže byť brandový výraz, že ak mám one pager na svoj brand a užívateľ príde do Google a vyhľada brand, tak áno, v takom prípade aj ten one pager sa dostane. Ale ak sa ideme do nejakých contentových typov kľúčových slov, napríklad, že ako nainštalovať roletu alebo ako si vybrať kolobežku a mám to niekde na konci one pageru až niekde úplne pri petičke, tak ťažko užívateľ pošle, lebo Google nevie poslať do tej petičky dolnej, tak on bude hľadať takú podstránku, ktorá sa venuje téme, ako si vybrať kolobežku. Alebo ako si namontovať roletu, ako si vybrať, čo je cloud, hej? Čiže tých tém môže byť. Ale tá situácia tém je dôležitá pre Google. Ešte chvíľko zostanem v takom malom negatívnom. Aké sú chyby pri optimalizácii toho SEA? Také najčastejšie, ktorými sa stretávaš, lebo mám dobrý web, mám teda dobrý background, všetko a napriek tomu mi to dobre nefunguje, tak kde môže nastať chyba? Častá chyba je, že keď sa migrujú weby, to znamená, že ak sa ide z jedného systému na druhý, alebo ak sa robí redesign webu, ak sa mení jeho štruktúra, design a nezabezpečia sa aktivity, to znamená, že stará URL adresa sa nepresmeruje na novú, takže tu vzniká veľa problémov, ktoré už sú nezvratné a ťažko sa získava späť tá pozícia slov. Druhá vec, taká časť, ktorá sa deje, že sa zmení štruktúra URL adres a vlastne Google v tej svojej databáze sa spolieha na danú URL adresu. Ak ja ju zmením, tak Google ju stratí. To znamená, že všetku tú históriu tých kľúčových slov a toho obsahu, ktorý má, tak jednoducho zmizne. Ide preč. Taký z ďalších side efektov je, že ak sa programátorsky zasahuje nejako do webu, ale nedosleduje sa ten sled aktivít, že OK, že spravím nejakú novú apku na webe, ktorá mi ale ovplyvní danú podstránku a vypadnem z vyhľadávania. Prípadne, čo ešte aj za mňa chyba, že nepokrývajú sa témy podľa analýzy kľúčových slov. Že úplne taký bizár na Slovensku, že kočiar v detskom segmente a kočiar je nespisovné slovo. Stále 30% slovenskej populácie to vyhľadáva v nespisovnom tváre. To znamená, že ak nebudem pokrývať to aj ako kočík aj kočiar, tak vlastne takže prichádzam ho celkom dosť veľa. 30% trhu a to sú tie chyby, hej, že ak sa nerobí sa obsah podľa toho, ako ho užívateľia hľadajú, ale robím obsah podľa toho, ako si myslím. Čiže taká tá exaktnosť a racionálnosť pri tých obsahových stratégiách, že nerobím to pre seba, ale robím to pre svojich zákazníkov, tak to je tiež chyba. Odporúčaš aj sledovať konkurenciu, ako sa správajú ich weby a ich SEO? Určite áno, je to jedna z aktivít, ktoré sa pri obsahovej optimalizácii rieši. Čiže napríklad nástroj ako je Ahrefs dokáže spraviť prieskum alebo zistiť, na aké kľúčové slova, na aký obsah pokrýva konkurencia a je to jeden zo zdrojov, kde môžete nájsť výrazy, z ktorých konkurencie získava pozíciu aj návštevnosť a vy ju môžete začať pokrývať. Z tvojho pohľadu je dobré mať dobre nastavené SEO, ale platiť si ešte aj PPC reklamu? Áno,
ten model v marketingu nie je nájsť jedného víťaza zo všetkých marketingových aktivít, pretože ak to zasadíme do kontextu, tak SEO je jedna z aktivít iba. Cieľom nie je, že po ťažkom boji nájsť víťaza, že ideme robiť iba SEO a ideme robiť iba PPC. Cieľom je mať nastavené ciele, KPI a vyhodnocovanie tak, aby mi ako reklama, SEO, sociálne siete, všetko prinášalo ten výsledný efekt v rentabilných čiastkách. Takže je ideálny model. A potom je fajn ako keby pozerať sa na tie kľúčové slova, že ak mám niekde prvú pozíciu, tak pozerám si ten kontext reklamy, ale stále je to bohužiaľ, že to PPC alebo tá Google reklama je vždy vyššia pozícia ako tá organika. Čiže akokoľvek si kúpim to kľúčové slovo, tak stále to predbehne. Je to samozrejme svet peňazí. Je to biznis iba. Výborne. Dobre, takže máme teda rozdiely medzi PPC a SEO. Vieme teda, ako veci už nastaviť. A teraz už mám to dobre nastavené. Ako často z tvojho pohľadu je dôležité sa venovať práve tomu, že či všetko mám dobre nastavené v online svete, a sú tie algoritmy tak rýchlo menené, či už sú to rôzne nastavenia reklám, zobrazovania, to všetko. Ako často treba sledovať svoje SEO, že či to mám dobre nastavené, lebo môžem byť spokojný práve tým, že OK, konverzie tam mám, fičí mi to a napriek tomu by som toho mohol mať viac, tak ako často odporúčaš si to nejakým spôsobom prečekovať? Určite je to od prípadu k prípadu, sú firmy, ktoré sa tomu venujú denne, ale som dajme tomu menší subjekt, tak ako často si to mám nechať skontrolovať? Určite by som si nastavil report, kde si budem sledovať priemernú pozíciu kľúčových slov, ktoré už pokrývam a mať také tie alerty, že ak začnem klesať, tak aj ten súčasný obsah, ktorý mám, tak ho ako keby sa snaží dostať späť na prvú pozíciu, lebo v každom segmente príde nejaký nový konkurent a je zabehnutá firma, ktorá sa snaží zbytnúť, ako keby predbehnúť a dostať tú pozíciu, čiže to, že som sa dostal na prvú pozíciu, už neznamená, že som skončil. Takže určite odporúčam si jednak v prvom bode sledovať tú výkonnosť, že kde som teraz a že či mi to nepadá. A druhá časť je, ako často sa tomu potom už venovať, tak je to o tom, že akú časť tých kľúčových slov mám pokrytých. Ak si spravím analýzu kľúčových slov a zistím nejaký objem trhu, že je to týchto 200 slov a je to podiel zobrazenia 200 000 a ja získavam 5 000, tak viem, že tie slova mám čo stále pokrývať. Takže, že mám niekde limit. Presne tak, že ak sú stále kľúčové slova, na ktoré sa chcem dostať na popredné pozície a nie som na nich, tak pracujem neustále. Samozrejme, že dá sa robiť 200 hodín mesačne, dá sa robiť 5 hodín mesačne. Treba vždy potom pri každom kľúčovom slove vyhodnocovať prioritizáciu. Či je to pre mňa kľúčové slovo veľmi dôležité, menej dôležité, či je to brandové slovo, či je to výkonnostné slovo, ale kedy vlastne, keby polaviť z toho slova, ako často to rieši, tak sú potom technické zmeny, ktoré Google vydáva a určite by som odporúčal sledovať fóra, weby, ktoré pravidelne prinášajú novinky a informácie zo SEO prostredia, pretože také tie SEO updaty, hlavne z Google, neprichádzajú každý mesiac, prichádzajú raz za čas, ale sú potom veľké. Ako bol taký ten posledný Core Web Vitals a bol naozaj veľká vec, ktorá príde, ale v tom SEOčke je to trošku ťažšie sledovať, že to nie je, že Google má nejaký news, v ktorom povie všetky veci, ktoré mení, ale je veľa odborníkov a hlavne zahraničných, ktoré danú tému spracovávajú a v dnešnej dobe digitálnej sa k takýmto informáciám je veľmi ľahko dostať. Takže určite odporúčam sledovať takéto weby, ak sa chcete venovať hlbšie SEO a chcete si to možno riešiť interne a mať to pod palcom, tak určite kontentové weby, ktoré sa venujú odborne SEOčku, tak pravidelne sledovať. Dá sa dobre SEO robiť in-house? Dá, samozrejme, že sa dá. A ak si človek naštuduje metodológiu SEOčka, ono to zase nie je, že to je rocket science. To nie je zase, nestaviame vesmírnu loď, ale dá sa to. Samozrejme, že treba nejakú tú odbornú časť mať naštudovanú, treba s ňou pracovať a hovorím, že ono na konci dňa tá hlavná časť SEOčka je v tom obsahu. A ak máte niekoho interného, ktorý vie pokrývať slova a naučí sa robiť si analýzu kľúčových slov a zistiť si, že aha, tak hľadajú to takto ľudia a nie takto a hľadá výraz 250 ľudí v tomto znení, tak
pozriem si, že aký ten obsah má mať vyprodukovaný pre dané slovo, čiže dám si do Google dané slovo, otvorím si prvých 5 odkazov, čiže tie, ktoré sa dostali na popredné pozície a cieľom je v podstate vypracovať ten obsah lepšie ako oni. To nie je žiadna raketová veda. A jasné, že tie technické veci webu je dobre, tam je dobre buď mať web developera, buď mať možno technického SEO optimalizátora, ktorý pozrie tie základné, ten základ domu, že ako vyliať betón a zaliať v podstate základ domu, tak áno, tu by som odporúčal si možno buď priplatiť nejakého technika, ak si chcete robiť in-house SEO bez SEO odborníka, tak áno, tú základnú časť je dobre mať zvládnutú odborníkom, ale ten obsah pokrývanie, to už sa dá kľudne internet. Čiže viem si ja postaviť web stránku niekde na nejakej doméne, v ktorej si len vyklikám, urobím si obrázky, doplním si tam texty, hej, že mám už tie šablónky a viem si takto aj sám doma urobiť aj dobré SEO? Dá sa. Akože čím je segment konkurenčnejší, tým je to asi náročnejšie. A tam potom tie štandardy, ktoré ten web musí mať, sú prísnejšie. Čím je ten segment jednoduchší, alebo to pokrytie slov je jednoduchšie, tak áno, dá sa to zvládnuť aj s rýchlym webom niekde na nejakej šablóne, ale aj šablóna vie mať proste dobrý výkon. Ale hovorím, sú to nejaké štandardy, ktoré treba mať zabezpečené, ako som hovoril, z technického aj obsahového pohľadu a potom je to už iba o tom pokrývaní. Je tam priama úmera medzi tým, že koľko slov dám, tým lepšie SEO mám? Nie, to je taká zastaraná... Je to taký mýtus. Je to taký mýtus, presne. To je správny výraz, že to mýtus, že čím viac nabúcham toho výrazu v obsahu, tým sa mi zlepší. Čiže menej je viac aj v tomto prípade môže byť. A nie, že menej viac, ale treba pritom rozmýšľať, že SEO sa nerobí pre Google, ale SEO sa robí pre ľudí. To znamená, že stále za tým celým je človek, ktorý príde na Google a Google je jeho najväčší kamoš a on dá do Google svoj problém alebo svoj dopyt a ten odkaz, tá podstránka musí byť tak vypracovaná, aby uspokojila jeho potreby. To je celým cieľom. Načal si to úplne na začiatku, ale chcel som to venovať tejto téme. Ja napríklad a určite mnoho ľudí už využívame ChatGPT, dajme tomu už ako Google. Mnoho otázok, ktoré ja pokladal som ešte Google pred pár týždňami, dnes automaticky píšem do chatu GPT. Ako mi v tom chat GPT môže pomôcť? Pretože aj ten mi dáva odkazy a aj konkrétne filmy, podľa čoho to teda hľadá? Je to jedna z nových víziev, ktorému sa SEO v súčasnosti prispôsobuje a v nejakých štandardoch sa akoby prehodnocuje, ako robiť ten obsah pre ChatGPT. Takže je to jedna z tých nových informácií, nových tém, ktorým aj my u nás v agentúre momentálne naši odborníci nakúsávajú tú tému a snažia sa ju rozlúsknuť a keby prispôsobiť tie štandardy, aby sa uspokojilo aj ChatGPT. Stále však ten podiel ChatGPT voči bežnému vyhľadávaniu je zatiaľ minimálny, zlomok percent. Tým nechcem bagatelizovať tú tému, akože jedného dňa ten tendent je rastový. Sa to preklopí jedného dňa, treba byť pripravený. Presne tak, čiže čím skôr sa tej téme začne venovať daná firma, tým je to lepšie. Ako vo všetko nové, čím skôr si firma podchytí, takže je to teraz taká nová téma, ktorej sa aj my interne prispôsobujeme, dovzdelávame, študujeme a začíname nejaké prvé testy na to, aby sme dokázali ChatGPT alebo celkovo AI využiť v prípade vyhľadávania. Takže čaká nás veľmi zaujímavá budúcnosť. Myslím si, že aj v Google je to taký ten veľký red alert, že že sú to ich v podstate najväčšie príjmy. Google vyhľadávanie tvorí najväčší príjem, PPC reklama ich tvorí biznis, takže aj oni asi budú musieť prehodnocovať aktivity, takže v takom tom zabehnutom rybničku posledných pár rokov sa zrazu rozvírila voda vďaka ChatGPT a Microsoftu. Ale znamená to teraz aj pre všetkých, ktorí majú tie weby a optimalizujú SEO, že wow, poďme sa rýchlo tomu venovať, alebo ešte je trošku skoro na to. Že znamená to pre mňa niečo, že mal by som sa rýchlo pozrieť na svoje SEO a zamerať sa aj na AI, že fíha, čo by som ešte vedel vylepšiť, či ešte nie je to také, že včera bolo neskoro, ale závisí.
nemáme kryštálovú gulu. Nevieme teraz povedať, že či takých ako sme my, že aj ja používam ChatGPT, že či nás takých je dneska 5% a takto o rok bude 50%, tak nás bude o rok 50%, tak áno. Je to proste alert aj pre tie firmy, ako zatiaľ to nie je také, že včera bolo neskoro, ale a opäť platí, čím je segment konkurenčnejší, tým to trvá skôr. Lebo ak som v bielej technike, kde jeden iPhone predáva pomaly 100 e-shopov na Slovensku a prispôsobím sa AI a zrazu získam tých aj 5% užívateľov, tak je to veľa. Čiže závisí to veľmi od prípadu k prípadu a kde ten štandard, ten level SEOčka je vysoký, tak tie firmy už v podstate musia na to nabehnúť dnes. Ak ale stále budeme v nejakom konzervatívnom segmente, kde ujo Google je kamoš a budem bojovať s ChatGPT do konca života, tak v takom prípade to nemusím riešiť. No. Libor, skôr je to o tom zákazníkovi. Libor, máme za sebou fakt, že dobrú tému, dalo by sa ísť ešte hlbšie a hlbšie. My sme sa tak klzali stále čo najviac po povrchu, ale ako úvod do SEO to bolo perfektné. Tak ja by som ešte také veľké jedno zhrnutie, alebo také rýchle zhrnutie urobil, že spomeňme si, čo to teda SEO je, ako ho najrýchlejšie alebo najlepšie optimalizovať a na čo vlastne je teda dobre. Dajme to tak do 3 vied, že bum, bum, bum. Je to investícia dlhodobá, to je prvá vec. Druhá vec je to súbor 3 vecí, od technického základu po tvorbu obsahu až po nejaký domain rating. A nie je to nástroj, ktorý si zapnem a som skončil. Takže treba pravidelne pokrývať obsah a sledujte správanie vašich zákazníkov a ak sa mení, tak tomu určite treba prispôsobovať obsah a váš web. Presne tak to je, hlavne sa mu treba venovať, pretože je to dlhodobý, je to beh na dlhú trať, ako sme si povedali, ale prináša výsledky. Perfektné. Libor Toporcar bol dnes môjim hostom v podcaste Cloudy, aby vám nič z tohto nášho nového sveta bezpečnosti v online svete a nových informačných technológií neuniklo, tak nezabudnite dať, že check, subscribe, odber, skrátka sledujte nás, lajkujte Cloudy, budeme sa tešiť, ďakujem pekne, že ste boli s nami a tešíme sa na budúce. Ahojte.